Na začiatku sezóny veľtrhov cestovného ruchu turistická organizácia Obce Stará Pazova prezentuje turistické potenciály staropazovskej obce na medzinárodnom veľtrhu v Bratislave. Okrem iného predstavia tam aj brožúrku s názvom 250 rokov života Slovákov v Starej Pazove. Krenula je sezóna sajmova, jel tako? Prvi u nizu je sajem u Bratislavi, nakon toga idemo sljedeće nedelje u Ljubljanu, a sredinom februara smo naravno i u Beogradu. Kao što sam rekla, sajam je u pitanju međunarodni. Mi ćemo se ovdje na tom sajmu predstaviti sa novom našom publikacijom, a sve u čast velikom jubileju za nas, 250 godina od doseljavanja Slovaka u Staru Pazovu. Jedna lepa brošura, malo drugačija, sa puno slika i lepog teksta pripremili smo za, kao što sam vam rekla, za sam jubilej. Brošura će se štampati i na srpskom i na slovačkom jeziku. Biće dostupna, kao što sam rekla, u štampanoj verziji, a isto i u PDF formatu. Svi koji su zainteresovani moći će da sa našeg sajta Visit Pazova da skinu i u PDF formatu. Veľtrh cestovného ruchu je na Slovensku najväčší a patrí medzi najvýznamnejšie podujatia v regióne Strednej Európy. Pazova sa predstavuje na spoločnom stánku turistickej organizácie Vojvodina a turistickej organizácie Belehrad. I celokupnú turističkú ponudu opštine Stará Pazova i naravno Srema. Još par turističkih organizácija iz Sremskog okruga će biti tamo. Mi imamo zajednički naše brošure. Gledat ćemo da ostavimo što više kontakta i da prezentujemo naravno sve ono što je interesantno u Staroj Pazovi posjetiocima u Bratislavi. Celý tento rok sa nesie v znamení jubilea, ale s ohľadom na to, že sa prvých 120 rodín prisťahovalo na Pazovskú pustačinu koncom mája roku 1770, tak aj ústredná oslava bude v tom období. Naplánovali sme, môžem povedať, že budú tu pekné oslavy, bude to posledný víkend máj, znamená, začneme piatok so slávnostnou akadémiou, kde povoláme hosti zo Slovenska, povoláme z Maďarskej republiky. Prišli sme do kontaktov s lokálnou samosprávou Kiške Rešiska, kde prišla značná časť pazovských slovenských rodín. Zavoláme tu predstaviteľa slovenského politického života Maďarsku, Antona Pavlíka, hlasnohovorcu Slovákov v Maďarskom parlamente, pani Alžbetu Hollerovú-Račkovú, predsedničku slovenskej maďarskej samosprávy. Povoláme Slovákov z Rumunska, znamená z Nadlaku, z demokratický zväz Čechov Slovákov v Rumunsku. To bude piatok. V sobotu potom máme naplánované dolnozemský jarmok, ktorý by sa konal na námestí, kde by sa potom predstavili Slováci zo všetkých týchto osád, ktoré zavoláme, vlastne povoláme, a aj naše tunajšie, znamená, kde by sa tie ich výrobky alebo nejaké tradičné jedlá prezentovali ostatným. Potom by sme tú sobotu zorganizovali napríklad celodenný taký koncert, pobavenie na námestí, a v nedeľu by potom boli slávnostné bohoslužby. Do oslavy jubilea 2,5 storočia Slovákov v Starej Pazove sa zapájajú všetky staropazovské inštitúcie. Turistická organizácia bude čoskoro túto udalosť prezentovať aj na veľtrhu cestovného ruchu v Ljubljane a vo februári v Belehrade.